Pani poslankyňa, vy ste tu spomenali, že účelom tohto zákona je ubrať hlasy opozícii, že by to malo byť nejaké ovplyvňovanie volieb. Tak ja vám tu pripomeniem zrovna pani Petkovú zo Zastavme korupciu, s ktorou máte veľmi úzky vzťah. Pripomeniem tu vôbec december, kedy ste spoločne pískali a Zastavme korupciu bola hore na balkóne, že áno. No a pani Petková zrovna pripomenula a priznala, že kampaň Chcem tu zostať, ktorou bolo súčasťou a bola dotovaná vládou z Veľkej Británie a súčasťou tejto kampane bola aj vaša europoslankyňa Veronika Cifrová-Ostrihoňová, mala za účel ten, aby nevyhral Smer a ešte priznala, že to jednoducho zlyhalo v tom roku 2023, tento cieľ, ale vďaka tomu nemáme ústavnú väčšinu. Takže toto je účelové ovplyvňovanie volieb. Nie, že my meníme voľby zo zahraničia z možnosti voľby poštou na možnosť voľby zo zastupiteľských úradoch tak, ako aby bola zaručená ako ústavnosť, tak aj istotu započítania hlasov.